Čaute, moji drahí, vítajte pri našom najnovšom teste. Teraz tu máme jednu krásnu štihlonohú talianku. Už sme si ju predstavili a testovali. Kolega Peťo Fischer bol na Sardínii vyskúšať túto novinku ešte na jeseň minulého roku. Vtedy sa jej povenoval hodne, hlavne teda na ceste, pretože im tam počasie neprialo a tie offroadové časti boli hodne podmáčané a toho offroadu tam tým pádom bolo pomenej. On už vtedy spomínal, že určite sa k Tuaregu dostaneme aj na Slovensku a ja som sa na ňo nevedel dočkať. Hneď prvý kúsok, ako dorazil, a celý tento test bude venovaný hlavne tomu jazdeniu v teréne, ktorému som sa ja takmer výlučne venoval dnes. Preto rovno na začiatok poviem, ak ťa táto motorka zaujíma a chce sa dozvedieť o tom aj, aká je na ceste, tak sem nalinkujeme to Peťové video, to si určite pozri a potom sa vrať k Tuaregu a offroadu a k tomuto videu. Aprilia po dlhších rokoch sa vrátila k označeniu Tuareg, priniesla späť motorku, ktorá v minulosti mala vlastne zastúpenie v tom offroadovom segmente. Dlhšie roky Aprilia vlastne v tomto segmente ani nebola. Konečne prišlo teda aj cestovné enduro a to cestovné enduro je postavené vyslovene, že do terénu, presne tak, ako to ja mám rád. Vpredu nájdeme pekné veľké 21-palcové koleso. Aprilia tu dala tieto rafiky, ktoré sú vypletané s tým vonkajším vypletom, takže je možnosť aj bezdušových pneumatík. Inak v sérii tu nájdete Scorpion Rally STR pneumatiky. Ku prednej 21-tke pasuje ako inak zadné 18-palcové koleso, rovnako s vonkajším vypletom, rovnako bezdušové kolesa, rozmer 150 na 18 odpruženie. To je plne nastaviteľné a dodala ho firma Kayaba, keď si všimnete tie dlhé šable, tie dlhé zdvihy. Veľmi dobre sa to na tejto motorke pamätá, pretože zdvihy vpredu aj vzadu sú 240 mm a rovnako 240 mm je aj svetlá výška. Čo sa týka brzd, žiadne hardcore radiálne strmene a tak tu nenájdeme. Nájdeme tu ale kvalitné brzdy od značky Brembo, také aké sme zvyknutí na cestovných endurách. Je tu samozrejme dvojkotúč. Keď sa pozrieme na celkovú motorku, je tu krásny trubkový rám, ktorý bol postavený priamo na toto enduro. Nie je to žiadny naháč, že z toho tuona by použili neviem čo všetko a jednoducho tam dali len vyššie zdvihy a hrali sa na nejakú offroadovú mašinu. Je to vyslovene postavené do terénu. Možno trošku nevýhodou je, že ten rám je z jedného kusu. Určite to prispieva k jednoduchosti, určite to prispieva možno aj k nižšej hmotnosti, ktorá tu inak samozrejme je, k tomu sa ešte dostaneme. Ale vieme, že tieto jednodielne rámy v prípade nejakého väčšieho pádu, poškodenia, pokrivenia, podsedlovky, v prípade na nejakom páde, že máte aj nejakú batožinu a podobne, tak potom sa to problematicky horšie určite rieši, ako keď je podsedlovka montovaná a dá sa vymeniť ako náhradný diel. Máme tu sedlo, ktoré je takéto štihlé, vyslovene endurácké, je takto natiahnuté až na nádrž, vynikajúce na jazdu v teréne a tá jeho výška je 860 mm. Je to pomerne dosť, ale vzhľadom na to, aké je celá motorka úzka a ako je úzke to sedlo, tak to trošku klame telom, pretože z tejto motorky sa dá pomerne dobre dosiahnuť na zem. Určite lepšie ako z mnohých iných motoriek, ktoré majú v 860 mm to sedlo vďaka tej štihlosti. Ja mám 182 cm, môžete si všimnúť, že v podstate stojím bez problémov celou nohou, alebo teda keď oboma nohami na zemi, tak som iba naozaj že mierne na špičkách. Takže toto je vynikajúco zvládnuté. Celkovo tá konštrukcia tej motorky, nádrž je najširší bod a aj tak je veľmi štihlučká. Tá nádrž sa nezdáma, ale má až 18 litrov, pretože je potiahnutá až sem, do tejto zadnej časti, čo takisto prispieva k tej centralizácii hmotnosti. Môžeme sa pozrieť aj pod sedlo a trošku vám to ukážem. Tá nádrž vlastne je až potiaľ, tu je vlastne čerpadlo. Takže väčšina toho benzínu je fakt akože v spodnej časti. Keď sa pozrieme na ďalšie detaily, výfuky sú takto vyvedené na ľavú stranu a sú vlastne vyvedené vedľa motora, takže zo spodu by mali byť dobre chránené. Je tu aj takýto hliníkový chránič spodku motora. Čo sa týka stupačiek, veľmi sa mi páčia, sú širokánske také rally a majú tu takúto gumu, ktorá sa dá takto jednoducho vytiahnuť. Nie je tam pripevnená žiadnou šrobou, v podstate to drží táto gumenná časť a bez náradia veľmi rýchlo sa dá vytiahnuť, dať do vrecka a môžete jazdiť. Keď si všimnete, plocha tej stupačky je naozaj lukratívna. Čo sa týka brzdy a radičky, všetko je hliníkové. Hliníkové sú aj tieto držiaky. Na jednej strane super vec z hľadiska úspory hmotnosti pravdepodobne.
Trošku by som sa bál, čo v prípade nejakej nehody a krešu, lebo vieme, že tieto hliníkové veci sa zvyknú lámať. Celkovo toho hliníku a toho ľahkého materiálu na tejto motorke je kopec. Je vidno, že sa snažili s tou hmotnosťou dostať čo najnižšie. Keď už tú hmotnosť spomínam, tak plne natankovaná táto motorka, a to vrátane 18 litrov paliva, má 204 kg, čo si myslím, že naozaj že vynikajúci údaj. Motor, už som ho spomínal, jazdili sme ho teda napríklad v tom Tuone, predpokladal som, že to bude ten istý motor. Nie je to pravda, je preladený. Keď som dojazdil, alebo ten pocit z tej motorky počas jazdy, som mal pocit, že má minimálne tých 100 koní, potom ten pohľad do tej špecifikácie ma trochu prekvapil, pretože ten výkon motora bol znížený na 80, o to viac bol zmenený jeho chod, prejav a krútiaci moment posilnený a hlavne možno stredné pásmo otáčok. Osobne si myslím, že má ako keby viac, pocitovo oveľa viac ako udávaných 80 koní. Keď sa pozrieme ďalej, vynikajúco vyvedené konické riadidla, perfektná ergonomia, veľmi štíhly tento predný kokpit s tou prednou väžou a v nej umiestnená jednoduchá, plne farebná, moderná prístrojovka so všetkými tými vecami, ktoré od moderných motoriek dneska požadujeme, a predsa len v takomto minimalistickom prevedení. Jedným z pekných detailov je aj uzáver tankovacieho hrdla, ktorý je takýto, povedal by som, priam až retro. Na druhej strane Aprilia hovorí, že ušetrilo sa aj v takejto veci na hmotnosti, takže trošku to tak korešponduje s tými starými Tuaregmi. Poďme ale k výbave tejto motorky, ktorá je naozaj obsahuje, dovolím si povedať, všetko, čo potrebuje dnešná moderná motorka. Máme tu plne ledkové osvetlenie, vrátane denného svietenia, ledkové smerovky, zadné svetlo, veľmi štíhle, ináč veľmi pekne spravené, samozrejme, že ledkové, a ledkové smerovky. Spomínaná plne grafická farebná TFT prístrojovka takéhoto rozmeru so všetkou tou potrebnou elektronikou, ktorú dnes máme, takže máme tu ABS, máme tu trakčnú kontrolu a máme tu niekoľko jazdných režimov, ktoré sa vynikajúco ľahko ovládajú jedným dedikovaným tlačidlom. Aprilia má perfektne vymyslený aj trakčnú kontrolu. Keď si tu dáme napríklad režim Explore, tak pokiaľ nemáte zapnutý tempomat, tak týmto tlačidlom naľavo, veľmi dostupným, môžete si všimnúť na prístrojovke, sa dajú veľmi rýchlo prepínať režimy trakčnej kontroly a dlhým podržaním sa dá v ktoromkoľvek režime trakčná kontrola aj vypnúť. Zároveň si motorka pamätá svoje nastavenia, takže keď si prepnem režim off-road, tak môžem mať vypnuté ABS-ko napríklad na zadnom kolese a úplne vypnutú trakčnú kontrolu veľmi rýchlym prepínaním režimov. Hneď mi to tam na prístrojovke svieti takým oranžovým, že zadné ABS-ko a trakčná je vypnutá, aby ten jazdec, keď na to sadne, o tom vedel. Samozrejme, aj po vypnutí kľúčika, sadnutí a naštartovaní ostáva motorka v tom zvolenom režime s tým, že tam to varovanie zostáva. Konečne je to vynikajúco vymyslené. Ďalšou špecifikou tejto motorky je aj to, že ABS-ko je plne vypínateľné. Keď sme pri tejto konkrétnej motorke, na ktorú sa pozeráme, tak toto farebné prevedenie je podľa mňa úplne že najkrajšie, ale treba povedať, že nespadá do tej základnej ceny, ale za toto konkrétne farebné prevedenie si budete musieť priplatiť niekoľko stoviek. Čo sa týka plexi, to je v pevnej polohe, nemá nejakú možnosť výškového nastavenia. Ja som dneska jazdil s krosovou prilbou a s okuliármi, takže tie presuny okolo 130-140 už som cítil fakt akože nápor trošku toho vetra aj do toho štítu. Myslím si, že toto bude nejaký turista možno riešiť, alebo vyšší jazdec. Toto sedlo je vyslovene také endurácké a povedal by som, že pre spolujazdca možno núdzové. V ponuke sú ale aj sedadlá, ktoré sú pripravené na turistiku a pohodlnejšie. Samozrejme v ponuke sú aj nejaké tie bočné kufre, nosiče a tak ďalej. Minimálne horný kufor si myslím, že by, respektíve horný nosič nie je v sérii a určite by sa tejto motorke hodil. Keď si všimnite, veľmi dobre je spravené, aj toto madlo je takto schované, čiže na nejakú tú manipuláciu s tou motorkou v teréne alebo prípadné dvíhanie je perfektná vec. Tak a po takomto úvode môžeme ísť konečne do jazdenia. Ja som sa na tej ceste dnes len presúval a ešte raz poviem, že o jazdení s Tuaregom na ceste si môžete pozrieť Peťov test. Ten motor má dostatok dynamiky na to, aby ste si na jazde na ceste užili perfektnú jazdu a ako spomínam, klame telom, zdalo sa mi, že ten výkon je oveľa väčší. Samotná ergonomia motorky, myslím si, že 100% navrhnutá na jazdu v teréne, môžete si všimnúť ten postoj.
Celý deň som si napríklad nechal dnes aj tie gumy v stupačkách, pretože som jazdil dneska vyslovene iba suché cesty a nemal som s tým nejaký problém, že by mi hrozilo, že sa mi noha šmykne. Široké riaditka, veľmi dobrý postoj na priemerného Európana, vynikajúco postavená ergonomická motorka. K tomu tá štíhla stavba, naozaj možnosť pracovať s telom, či už spredu do zadu, alebo teda do boku. V tomto smere vynikajúca práca, čo sa týka talianským konštruktérom, a klobúk dole. K tomu, keď pridám to, ako sa mi konečne páčila tá elektronika, ako som si tam zapol ten režim offroad a už som sa nestaral celý deň absolútne o nič. Toto je niečo, čo roky rozprávam v mnohých rôznych testoch, že sa to furt teda vypína. Furt sa vypína trakčná, furt sa vypína ABS-ko a podobne, a že niekedy po otočení kľúča na štartovaní musím prepínať a vypínať kadejaké elektronické pomocníky, ktoré jednoducho ja do terénu nemám rád. A poďme už teda konečne jazdiť. Vydal som sa teda hlavne na šotolinové a také lesné, trošku horské cestičky, sem tam kamenisté. Tuareg neskutočne ihneď padne do ruky, je veľmi ľahký a obratný a pritom veľmi výkonný. Podvozkovo to žralo veľmi, veľmi, veľmi dobre tie nerovnosti. Našiel som terén, kde boli také terénne vlny, vynikajúco sa tá motorka na tých vlnách správala. Krásne ide za plynom na jednotke aj na dvojke pri miernom prepružení a potiahnutí za plyn sa odlepuje to predné koleso, mierne odľahčuje, odlepuje sa hneď tým výkonom toho motora krásne a dá sa tak odskočiť tá nerovnosť. Vynikajúco to pracuje. Ten podvozok, tak ako bol tu na teraz nastavený, sa mi zdal pomerne meký, čiže veľmi, veľmi, veľmi dobre žral všetky tie nerovnosti a bol taký meko reliový, by som povedal. Pri nejakých tých doskokoch, hlavne keď som skočil do nejakého trošku protisvahu alebo preletel nejakú väčšiu skalu, tak som počul nejaké rázy od zadného kolesa, ako keby zadný tlmič šiel na doraz. Tu treba povedať, že je tu nastavenie predpätia hydraulické, čo je na turistickej motorke vynikajúca vec. A samozrejme to, čo som spomínal, že podvozok je plne nastaviteľný. Myslím si, že pri tých zdvihoch a pri tej značke Kayaba sa to bude dať určite krásne vyladiť. Štíhla, perfektne ovládateľná motorka. Pripadal som si jak na jednovalcovom endure častokrát, úplne som sa s tou motorkou hral. Výkon krásne, krásne dávkovateľný, pri vjazdoch alebo teda prejazdoch nejakých tých zákrut sa veľmi, veľmi krásne dávkoval ten výkon na zadné koleso a veľmi krásne sa vykružovali driftom vlastne tie zákruty. Fakt musím povedať, že mi to hodne sadlo od prvého momentu do ruky. Na tejto motorke som nepotreboval ani chvíľku laborovať a niečo vymýšľať a hneď som bol doma. Normálne vynikajúco postavené, poviem viac enduro ako cestovné, proste motorka, ktorá sa v teréne cíti ako ryba v tomto rybníku. Aprilia takto z ničoho nič vybalila jedno vydarené cestovné enduro, je namierené pravdepodobne každého hneď napadne voči Yamaha Tenere 700, napriek tomu, že 660 tu na motoricky je ten výkon lepší, vyšší aj papierovo, ale pocitovo je ten motor oveľa, oveľa živší ako možno na tej Yamaha. Je to vynikajúco postavené priamo z výroby, tak ako to je zobrať, chytiť a jazdiť do toho terénu. Aprilia si tú motorku hodne vybavila kadejakými tými doplnkami aj z vyšších kategórií, či už je to ten displej, alebo tie vypletané bezdušové kolesa a podobne, ktoré teda napríklad z tej Tenerke nenájdeme, a aj tá cenová hladina je tým pádom nastavená o dosť vyššie oproti tej Tenerke. Na druhej strane je nastavená nižšie ako motorky, ktoré sú tesne nad ňou, ako KTM-ka 890, Adventura alebo napríklad aj Africa Twin, čo sú podobne zamerané motorky, ale už s väčším motorom a takisto aj väčším výkonom. Tam už je ten výkon nad 100 koní. Pocitovo si myslím, že Tuareg sa k tým 100 koňom veľmi, veľmi blíži tým, aký je malý, kompaktný a svižný. Čo sa týka jazdy v teréne, tam naozaj nebude nikomu chýbať ten výkon. Tuna je taký ostrejší a pritom veľmi dobre dávkovateľný. Veľmi dobre sa s tou motorkou dá manevrovať aj v takých tých pomalých rýchlostiach a prechádzať nejaké tie terennejšie, také trialovejšie prekážky, pretože naozaj aj v tých nízkych otáčkach je to taký krásne dávkovateľný bublavý motor, že sa s tým dá jednoducho vyhrať, a pritom keď otvoríte poriadne ten plyn, tak sú tam nekonečné drifty zaručené, prespojkuješ dvojka, trojka a letíš po šotolinách. Hlavne teda takýto typ terénu
som dnes jazdil. Myslím si, že táto motorka je postavená tak, že sa z ňou dá vybehnúť kľudne na motokrosovú trať. Myslím to úplne vážne. Je to motorka, s ktorou sa dá určite bez problémov hneď tak, ako je, vybehnúť na Saharu. Ideálna motorka na akékoľvek jazdenie niekde na Balkáne, po tých kamenistých, šotolinových, balkánskych, albánskych cestičkách a podobne. Čo sa týka dizajnu, je to podľa mňa tip-top. Elektronika perfektná. Toto ma naozaj baví, že proste není, každý si to nastaví tak, ako chce, a keď otočí kľúčikom, tak má to, čo si želá. Toto sa mi fakt páči. Celkovo si myslím, že sa Aprilii podarila vynikajúca motorka. Trošku ma mrzí, že nie je možno cenovo dostupnejšia, aby viacej bojovala možno proti tej Yamahe. Na druhej strane sú tu opodstatnené tie veci, ktoré jazdec dostáva naviac, navyše s talianským dizajnom a s talianským DNA, ktoré táto motorka v sebe nesporne má. Ako to teda ukončiť? Mám pocit, že som to tu vychválil do nebies, túto motorku, ale musím povedať, že som si na nej dneska perfektne zajazdil a že mám z nej naozaj takéto dobré dojmy. Je to podľa mňa ideálne strihnuté cestovné enduro pre jedného jazdca, ktorý má rád športovú jazdu v teréne. Toto podľa mňa vystihuje Touareg úplne najlepšie. Nechcem tým devalvovať jeho schopnosti na ceste, ktoré sú určite takisto vynikajúce, ale kto chce jazdiť po ceste, má kopu lepších, iných, väčších motoriek, možno pohodlnejších, okufrovaných a podobne. Toto je motorka pre individualistu, pre solo jazdca, pre dobrého jazdca, ktorý si chce v teréne užiť, a dovolím si povedať, že z ňou zvládne v teréne s prstom v nose a častokrát aj v slušnom tempe a v riadnej nakladačke prejsť veľmi, veľmi solidné terény. Nestratila by sa ani na nejakej amatérskej rally a podobne. Je to teda vynikajúci počin od Aprilie. Veľmi sa teším a týmto by som chcel poďakovať firme Faber za to, že nám zapožičala tohto naleščeného Touarega. No a že sme vám mohli priniesť tieto zábery. Dúfam, že sa vám zábery z nášho jazdenia budú páčiť. No a štandardne musím poďakovať aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk a že sledujete náš YouTube-ový kanál, kde testujeme motorky a venujeme sa motorkám so všetkým, čo k tomu patrí. Tak vás pozdravujem a vidíme sa na cestách a vo videách. Majte sa pekne. Pozdravia Zavia. Čauko.